Dvojuložkový pletací stroj do pleta 382. Takže zadné lôžko je zadné lôžko s jazcom, pletacími ihlami a platinami. Predné lôžko sa zasunie tak, aby sa nezapadli do seba. Nastavenie stroja sa robí tak, že sa vysunú ihly oproti sebe, aby stáli presne v zakryte. Páčka na prednom lôžku je nastavená na nulu a keď potrebujeme vyrovnať ihly, tak týmto kolieskom vlastne posúvame predné lôžko tak, ako potrebujeme, aby sa ihly dostali do zákrytu. A nikdy sa nepracuje na dvoch lôžkach tak, že ihly, ktoré sú oproti sebe, sú obidve v pracovnej polohe. Takže vždy ide iba na striedačku. Na prednom lôžku a potom na zadnom lôžku. Začínanie stroja je tak, že vlastne pletacia vlna sa navlečie cez očko, cez pružinku a cez ďalšie očko a potom cez očka na zadnom lôžku sa nasunie týmto smerom a spevní sa vlastne o zadný šrob. Toto je základ. Nastaví sa hustota priadze podľa toho, aká je hrubá, koliečkami napríklad na trojku na prednej strane sani, aj na zadnej strane sani. Keď začíname, tak všetky tieto páčky musia byť hore na N a vlastne aj tie horné. Čiže na jednej strane, na druhej strane, znovu na jednej aj na druhej strane a zadné sanie takisto. Vysunieme do pracovnej polohy ihly, koľko potrebujeme. Napríklad 10 vpredu a 10 vzadu. A treba si dať pozor, aby neboli oproti sebe. Predná ihla je vždy prvá, ktorá sa začína na prednom lôžku. Potom pokračuje ihla na zadnom lôžku a končí sa tak, že zadná ihla na zadnom lôžku je vždy posledná. Všetky ihly musia mať jazyčky otvorené. Nemôže byť jazyček zatvorený, ale musí byť otvorený. Keď máme vysunuté ihly, vysunieme potrebné platiny, tak aby znovu bola vysunutá platina a potom ihla. A na ďalšej strane končí ihla a platina je pred ňou. A zadné lôžko sa vysúva podobne. Potrebný počet platín, takže je ihla a platina. A končí sa vlastne platina a potom ihla. A vlastne prejdeme saňami z jednej strany na druhú. To je prvý riadok. Na kríž dáme páčky a káčko. Takže pravá predná a ľavá zadná. Trošku si môžeme posunúť tú krajnú ihlu. Prejdeme na druhú stranu. Takže vidíme, že vlastne ihly zachytili priadzu. Prejdeme ešte na druhú stranu. A vlastne máme začiatok pletenia. Potom vrátime káčkové
páčky do polohy N a vlastne budeme pokračovať v pletení.